dobrý bab. Dnes som opäť raz bol pri tom, keď si kráčal našim svetom. Nestratil som i nevieru, keď som trafil v ceste vieru. Tam i tu, tu i tam, dobré aj zlé prežívam. Tam i tu, tu i tam, všade si môj dobrý bab. Verím, že napriek chybám, pre náš obraz nájdeš nám. Tam i tu, tu i tam, všade si môj dobrý pán. Ale vieš, dnes to už mladí inak berú. Tak, ale žiť v hriechu, to by nie. No, si to len zober, prídu deti. A akým im budú príkladať? Dolu vodou, vravím, dolu vodou idu. To ide s tým. Pochváven. Gretka moja, veď my sme si včera tie dáseti ani nerozbali. Ja som na teba myslela, ja som si myslela, že sa potešíme spolu a že sa budeme spolu radovať. Ale ja už som ho rozbalila, ja už som ho rozbalila. Jaj, moja višňový leko, ďakujem ti, vieš, že ten miluje. Som rada, že som ti uľahodila. No čo ty? No tak ešte som čakala, som na teba, som bola zvedavá, čo na to povieš, no, keď si rozbalím darček tak tvoje prítomnosti. No. Áno. Áno, pán Harald. Už idem. Áno. Peniaze mám na stole. V pracovni. Áno. Ďakujem. No a už idem. Čo sa stalo, Gretke? No, ja som jej darovala takú fotografiu. A preto odišla? No, asi. Totiž na tej fotke je jej dcera, ktorá ušla do Írska a žije tam. Ale je tam aj vnúčik, to bratov syn mi zohnal tú fotku a ja som nechcela robiť len radosak. Sám ste mi to kázali na spovedi. No tak toto trochu nevyšlo. Gretka! Gretka! A to ti chutí tam mrazená voda s tým mlíkom? To je smotanový, pán Anton, smotanový. Veľmi dobrý. Len aby si sa od toľkej smotany nepohondel za tým orgánom. Si môžem zobrať ešte sám, môže zísť. Prosím ťa, zober si, čo chceš. No, tie sviečky sú zase o 5 centov drahšie, ne? O 5 centov drahšie. A keby sme ich zasíňali pre Daniel Pána, ušetrili by sme. Zasíňal Daniel Pána, tak ty máš nápady. Čo je, dámy, všetko v poriadku? V poriadku, v poriadku. A čo ste si darovali? Dobre, dobre, už sa nič nepýtam, nič sa nepýtam. Mimochodom, zase som videla Ferka v obchode. A zase na nuk? Zase na nuk. Den ho má už plný mrazák. Ale veď on tam nechodí kvôli nanukom. A kvôli čomu? Takže kvôli čomu, kvôli komu, kvôli Ľudke. Kvôli Ľudke? Neverím. Ale všimla som si to, aj ty si to dobre všimne, ale teda ja iba náhodou, ale všimni si to. No tak to si teda všimne. My sme sa práve dnes s Rudom zhovárali, že v tej našej farnosti je čím ďalej, tým menej sobášek. No, 80% menej než pred 10 rokmi. Tak to je strašné. To je strašné. No tak keď
My tu nebudeme, tak kostely budou prázdné. Ale ujo, Rudo, to byste museli zakázat chodit do kostela celé nové generaci. Čo chcem zakazovat? Čo jak? Aké generaci? Kto vychová tí hriešnici? Čo sa nechcú sobášiť? To je Sodoma, Gomora, toto. No ale nepreháňajte, veď to nemôže byť až také zlé. No, Bartolomej má pravdu, existuje ešte mnoho. Teda sú aj takí mladí ľudia, ktorí ešte zachovávajú kresťanské zásady. No, no ale mali by sme im nejako pomôcť. Prosím ťa, pomôcť, ako? Ako? Ako, no, dnešní ľudia sú strašne hanblivi. Áno, tak tu ma máte. Živý príklad hanblivosti. Sú, niektorí sú, Bartolomej. Taká Ľubka s Ferkom sú. Ty si daj. Mali by sme ich dať dokopy. A potom Bartolomej. No, na mňa nepozerajte, ja si dokážem zbaliť babu aj sám. Ale to neznamená zbaliť, Bartolomej, treba sa oženiť. Ale veď som ešte mladý, študujem, možno neskôr, hej? Tak potom, keď si nájdem takú, ktorá mi padne do oka na dlhšie ako 2 týždne. No, aj povedzme, určite, na dlhšie, hej? No. Lena. Potom nad tým budem uvažovať. Lena by. Ale predsa len my sme pre toho Ferka mali niečo. No, intrik. Dnes sa to nepáči. Prosím ťa. Ja nechcem mať nič spoločné. Rudo, ty buď ticho. No. Pretože teba, keby sme pred oltár nedokopali, tak si ty doteraz starým mládencom. A nikdy sa neoženíš. Čože? No, samozrejme. Každý má svoj kríž, nie? Tak, ja som to. Hladný ako... A nič mi neurobí väčšiu radosť, ako raňajkovať so svojimi drahými farníkmi. Á, ďakujem, ja som už naraňajkovaný. No tak ale keď vidí tú babovku... Ne. Sviečky sú vedľa. Zase sú o 5 centov drahšie. O 5 centov. Už pol hodiny tu na vás čakám s raňajkami. Ja to kakao vám budem musieť asi znovu zohrievať. Nie, Gretka, to je dobré. Naozaj. Pán Farár, a vy už... Ste sa dnes pripravovali na svetú omšu? Kázanú ste si pripravili? Trochu áno. Prečo? No, lebo práve sme tu mali taký zaujímavý rozhovor. Rozprávali sme o tom, že v našej farnosti už vlastne mladí vôbec nezachovávajú sviatosť manželstva. Mali by ste to spomenúť, mali by ste tak trošku o tom pohovoriť. Dobre. Dobrý nápad. Dobrý. Tak. Dobre, ďakujem, Betka. S Bohom. S Bohom. A dobrú chuť. Ďakujem. Požehnaj, Pane, tieto dary aj všetkých, ktorí ich pripravili. Amen. Amen. Tak. Na dochuť. Rinko, daj si bábovku. Nech sa páči. Ty máš sladké rád, dostala z raňajok. No a táto je špeciálna. Podľa receptu z internetu. No, ďakujem, nám si len musím poriadne docvičiť žal. A vy už tak internet ovládate? No, doučuje ma Bartolomej. Pozri sa, ja sa doučím, ty to potom docvičíš, ale teraz si daj bábovku, no. Dobre, no. Čo som sa zabavil? Nie, čo, chutí ti? Ja, tam výborne, ako vždy. No, a keby ti takto mal kto vyvárať každý deň, čo by si na to povedal? Ale veď mi predsa pečujete každý deň. No dobre, to je na fare, ale doma. Predstav si, že doma. Á, mama tiež pečie každú nedeľu. No dobré, ale ty nebudeš celý život bývať u rodičov. Osamostatníš sa, postavíš si vlastný domček. A keby ti mal kto takto vypekať dobroty, to by bolo. Ľubka je pekná dievča, nič jej nechýba, no je milá, pracovitá, slušná, pobožná, no čo viac by si ešte chcel? No to je dievča do koča aj do voza. Donies nejakú skapatú kytičku, to je málo. Chápeš, baba musíš lichotiť, pekné šaty, oči, akú máš krásnu postavu a tak. Dievča je krv a mlieko, na tvojom mieste by som sa dal nahovoriť, he? A keď chceš, aby ti dala pusu, aby ťa poboskala, tak jej musíš vyznať lásku, normálne povedať, že cítim k tebe niečo, čo som ešte k nikomu necítil. Jej otec je mesiar. Jedol si už jeho klobásky a tlačenku? No a to zaberie, fakt to zaberie. Znie to dobre,
A pritom to ani nie je klánstvo, pretože človek cíti ku každej niečo iné. Chápeš? 30 na krku, no je najvyšší čas, aby si sa oženil. Kúpil by ste si krásny domček so záhradkou, postavil by si si garáž. Založil si rodinku. Čo? Nebolo by ti tak lepšie? Povedz mi, Ferinko, ale celkom úprimne. Necítiš sa ty niekedy taký... taký osamelý? Nie. Pozri, ono by sa to nemalo. Ale ona je lev. Ty si strelec. Veď vy k sebe patríte aj podľa hviezd. Teta Betka, také veci ani nehovorte. Hviezdy vám nič nepovedia, veď dôležité je spoznávanie sa. Dostatočne dlhé spoznávanie sa. No. Tak ja skôr dohovorím rybám ako tebe. A tebe, Kriste. Drahí veriaci, v dnešnom evanjeliu je prítomná zmienka aj o jednej zo sviatostí. Je to sviatosť manželstva. Rád by sa vám o nej povedal viac, keďže vieme, aký je v súčasnosti postoj ľudí voči nej. No, tak čo, Ferinko, ako sa ti páčila dnešná kázeň pána farára? Dobrá, dobrá. Jasná, ako vždy. Aj Ľubka bola v kostele, čo? No, tak ja už idem. Majte sa s pánom Bohom. No človeka sa zase ponáhňaš a za kým ideš? No. Za mamou, za bratom, to je jedno. A takže už chápem, čo ty vidie. No aj tak sa mi nepáči, ako na ňo tlačíte. Ale my na neho netlačíme, pán farár. My sa ho snažíme len tak trošku podstrčiť. Aj tak vám... taký chudáčik hamblivý. Aj tak vám to neschvalujem. František má vlastný rozum. Takýmito intrigami a manipuláciou nedosiahneme nikdy nič úprimné. No tak... no tak... tak my s ním budeme jednať úplne. No, to už je lepšie. No. Ale aj tak... Jej. Kde si sa rozbehol? Do obchodu, na nanuk. Mali by sme vymyslieť niečo lepšie. Čo? Nejakú akciu, kde budú spolu sami. Budú sa môcť baviť, chápete? Čo je? Napríklad duchovné cvičenie? Alebo vedúci v tábore? No. Ja som myslela skôr... rande. Ne. To na toto nemôžu ísť, to sú samé vraždy. Krv, násilie, tu ne. No, ani na toto nie, sama erotika, sama vášeň. Sci-fi. To je čo? Čo je sci-fi? Sci-fi, ujurudo, to sú mimozenšťania. A tak, viete čo, ja toto nevidím vôbec rúžovo, veď tu není z čoho vybrať to. My keď sme chodili s manželom do kina, to boli filmy. Popoludnejšia láska, hriešný tanec. Aj, horúčka sobotňajšej noci, pamätáš? To boli časy. To boli časy. Aj, to boli. Veru. Čo? Tu sa nedá nič vybrať. Som to hovorila. No poďme rýchlo, no. Príde. No, mám tu aj problémy nejakých divadiel. Divadla, to je ono! Viete čo, to musia ísť do Bratislavy. Však, no oni by si mohli spraviť taký výborný výlet po historických pamiatkách. Katuška, nikdy nezabudnem, ako ma môj manžel pod Michalskou bránou poboskal. A oni sa pojdu pekne pomohli. Nepodá pán Boh ľahké odpočinutie. No, a potom by mohli sa ísť pomodliť do domu svätého Martina. No. Pozrieť modrý kostol, bože môj, ten je krásny, ako s cukrou nádhera. No a pobehali by nákupné centra, priniesli si handry.
A na Ventúrskej akcia. Tequila zadarmo. Bartolomej, ty myslíš, jedna samé prizernosti. Neprizernosti, to sa pekne ujúšuje. To je taká prezvádzka. Po horskom príklade, ten pohľad zo Slavína, tá panoráma. To je výborné. Takže divadla Bratislava. No, pozri sa, či tam nikde nedávajú tú Figarovú svadbu. Ale Rudo, prosím ťa, Figarová svadba to je opera. Čo? No, áno, to je príliš veľa hľubku na taký romantický večer. Romeo a Julia. Shakespeare. To je ono. Išli by ste si pozrieť Františkánov, obrecházali by ste sa pridumom. Večer by ste išli do divadla na Shakespeare. Ja viem, výlet aj divadlo by som bral. A mal ja s Ľubkou. Prečo nie? A mohli by sme ísť viacerí. Viacerí. Ale s Ľubkou. No, skrátka viacerí. No, my by sme mohli vymyslieť farský výlet. No ale bez nejakých bočných pomyslov, ktoré by sa týkali mňa a Ľubky, jasné? No samozrejme, samozrejme, Ferinko, bez akýchkoľvek pomyslov. Gretka, prosím vás. Spravili by ste mi... Áno, jasné. Pravdu, ďakujem. Pán Farar, práve sme vymysleli výlet do Bratislavy. Do divadla. Išli by ste sa? No a na aké predstavenie? Na Shakespeare. A na ktorého? Romeo a Julia. Astorke? Áno, áno, áno. Joj, to by som šiel veľmi rád. Už som dávno nebol v divadle. A kto by to organizoval? No, Betka si to vymyslela. Tak nech si to aj organizuje. Ale ja si nemám žiadny problém, moja. Joj, ja to veľmi rada urobím, haha. Dobre, dobre, teším sa. Tak, výborný nápad. Výborný. A môžu vôbec kňazi chodiť do divadla? Asi áno, snáď by to bol povedal. Ale prečo by nemohli, veď divadlo je umenie a umenie patrí k všeobecnému prehľadu. Nie, a kňaz musí mať prehľad o všetkom, keď chce sa prihovárať ľuďom s rozlišnými záujmami. A môžu kňazi chodiť napríklad aj na tie filmy, keď sú tam také tie chulostivé scény? Teta Gretka, prečo by nemohli, veď sú to rozumní ľudia? A proste vedia to rozlišiť. Určite rozumnejšie ako niektorí farníci s dedinami. Ferinko, a ty ako vnímaš také tie chulostivé scény? Ja len, že také scény patria len do manželstva, môj zlatý. Nikde nie. Prepačte, ja musím ísť. Si veru nemusela. Teraz sa urazil a odišiel. Peťa. Vydvaja nie sme Romeo a Julia, vydvaja zalúbenci z Veroní, nie. Som tu prvý? Ale prosím, Čarudo je v kuchyni a Betka je ve vedľajšej miestnosti v kancelárii. To takto chceš ísť oblečený? No. No ale v rifliach? Do divadla to sa nepatrí. Prosím ťa pekne, Ferino, chod sa prezviecť. Čo si mám dať? No ale oblek! To vážne? No samozrejme, a prosím ťa, ponáhľaj sa, aby sme nezmeškali. No, takto oblečený. Nič, ja len idem pripraviť tie rezne s chlebíkom a navarím čaj. Ale Gretka, len sa netráp, zastavíme sa cestou motoreste. Prosím ťa, kde by sme stáli? Veď to je všetko drahé, Rudo. Prinesla som vám lístky a dala som ich každý zvlášť do obálky. Rudo. Aby sa nepoškodili. No ale tak. Pochválen. Až na letím. Ujo, Rudo. Ďa. Aký máte parádny oblek. Aha. Ďakujem. To ste sa ženili? Nie, to mám do truhly. Teta Betka, a vy ste sa vyparadili ako na pohreb, ale taký echtovný, talianský.
No ale veď ideme na tragédiu, môj krásny. Hlavne, že nemáme na sebe takú košelu ako ty, ako nejaký spevák na koncerte, takým kolieriskom. Toto? No toto. Urodo, ale toto si kúpil otec v Bulharsku, vraj to tam tedy išlo na dračku. Veď ideme do divadla, tam treba chodiť na blízkany, nie? No, Bartolomeko, tu máš lístky a bude sedieť vedľa Gretky a vedľa Katky. No super. Stavím sa, že Franky sedí vedľa Ľubky. Aha, ako inak. No, a ty budeš sedieť vedľa koho? Vedľa pána Farára? Už by sme mali ísť, nie? No ale Katuška, to ty si mi ale fešanda. No, krásna. Po starej mame. Tak, tak. Sedíme vedľa seba, Katy. Super. Katuška. No, je najvyšší čas na odchod. Poďme. Gretka, čo? To chceš ísť takto zase? Ja som teda zabudla. Prepačte. No, Bartolomejko, prosím ťa, zober do toho. Vezmi naše. No, ja som už tu. Ľubka si išla ešte dať kinezriu, tak počkáme trošku. No, vidíš, aký si fešák. Pán Farár, môžeme ísť? Len aby sme nezmeškali. Pán Farár. Pán Farár, vy ste už takto pripravení? Áno. Môžeme ísť? Vidíte, a ja som sa musel ísť presliesť, čo? Pán Farár, lístok. Ďakujem, Betka. No, tak ideme. Moment! Betka, vy ste si istá, že dnes hrajú Romea a Juliu? No iste. A niečo sa vám nepozdáva? Dnes je 13. Nie? No áno, pán Farár, 13. No. A na lístku je napísané 12. Ale veď... Ruka na nebi. Ja som to musela zle prečítať. No, zdá sa, že výlet do divadla sa nekoná. Ako som to mohla... Ako som to mohla urobiť? Ale nič sa nestalo. Oni, že nám vrátia peniaze. No to nám nič nevrátia. Ako? No, lebo to predstavenie sme predsa zmeškali. No nevadí to. Tak poďme dnes na to, čo hrajú dnes. To sa nedá. No listy si treba objednať dopredu, už budú vypredané. Ja. To je tak, keď kultúru vybavuje niekto, kto sa v tom vôbec nevyzná. No a kvôli tomu sme preložili svetú omšu. Ale prosím vás, to sa predsa môže stať každému. Sme ľudia, mýlime sa. S tým sa treba zmieriť. Čo budeme teraz robiť? Ja mám nápad. No ty tvoje nápady, prosím. Ja to mám úplnou náhodou. Kazetu z Lourdes. Bola som tam pred 4 rokmi a dodnes ste ju nikto ani nevideli. Nemohli by sme si ju teraz pozrieť všetci spolu. Teta Betka, to má 3 hodiny. No ale je to veľmi zaujímavé, môj krásny. A ja vám vysvetlím, čo všetko som videla. Poďte, poďte. No tak, keď nejdeme do divadla, tak si to môžeme aspoň pozrieť, nie? No, poď. Viete čo, mňa tá Ľubka čaká vonku, my radšej zajdeme na zmrzlinu, no majte sa pekne a príjemné pozeranie. Vieš čo, ja som taká nahnevaná, ja som sa tešila do divadla, že táto celé zvrza a teraz ja sa budem musieť pozerať na nejakú nudnú videokazetu. Ale nevadí, dáme si tie tvoje skvelé rezne s čajíkom. Bude nám dobré, no. Tieta Gretka, ja som počula, že ste si s Betou vymenili darčeky. Vy ste nám konečne mohli povedať, čo ste si darovali. No, poďme, aby sme nezmeškali začiatok. Poďte, mladí, poďte, rýchlo.
Pán farár a ta malá čierna bodka tam, to som ja. Čo? Zase to nefunguje. Tam, všade si môj dobrý pán. 5, 2.